Patrik. A dneska to je špeciál za 4 odberateľov. A dneska je to challenge, no ten špeciál, faskovací špeciál, se nazveme, že? Aha. A to bude o tom, že si budeme dávat nějaké otázky, teraz si vymyslíme. A kdo nebude vědět, tak na facku. Ano. Budeme, koľko otázok? 6? Každý? 5. 5? Dobre, 5. A u sebe? Ne, 4, ja už to bylo jako 4. Dobre. 4? A o nás, hej? Môžeme aj. Dobre. Hociak. Dobre, takže ja začínam, dobre? Dobre, začínaj. Hej? No? Jaká farba má na úplnejšia? Červená. Biela. Biela? No, dobre. Dobre, takže Paťa. Ne. A čo sú? Veľké. Dva je silnejšie. Dobre. Dobre. Kedy som sa narodil? Čenka. Neviem, daj. Hej, poď sem. Tia! Dobre, teraz ja, hej? Kedy mám narodeniny? To si mám vedieť, keď ty máš kedy narodeniny. Ale nechcem deť. Čakaj, maj. Či júl? Poďme dátum. Môže pomôcť jeden deň. Je to júl? Júl 14. Skoro. Neviem, to je júl, ale to je. Som povedal júl. Júl? No, júl. Aha. Ne. Máš? Ja hádam si ho ten spadne. Povedz. Sorry. A neviem, ale viem, že to nebolo jún. Ty vole, tak ja viem, že to nebolo júl. Júl, tak ja ti to ukážem, vážne, ja ti to ukážem mojej ženskej. On nevie, kedy sa narodil. Ani ty to nevieš, že viem. Keď máš narodeniny? 31. narodeniny. A narodeniny? No však narodeniny. No však dá. A ti ukážem, že nemám tedy. Dobre. Choď, môžeme ísť, tak dojde teraz? Ja. Ty bolo tak. Dávaj otázku. Ešte, že to je otázka, že? Moja druhá. A moja druhá? Ne, to je moja tretia, no. No, to je jedno. No, takže, koľko som dostal štvoriek v tomto roku. 4! Nie! 3! Ne! Dávaj. Poď sa, počkej slnko. Vidieť. Pohode. A čo? Ja to boli. Dobre, takže máš tá otázka posledná. A potom moja. Áno, ja. Holy shit. Okej. Uhadnem. Musím aspoň jednu uhadnúť, lebo to by bolo šajze Minecraft. Môžem? Kedy som začala počať? Povedz mesiace, ale nepovedz, že pred mesiacom, pred 2 a také. Ale prvé video, alebo kedy si založil kanál? Prvé video. Ježišmaria, keby som si to pamätal, ne? November. Ale povedz mesiac, pred mesiacom. Pred týždňom a také. November. Si povedal mesiac. No však áno. No? Mesiac, 2 mesiace, 3 mesiace. To máme presne také. Čo by si povedal? No hovor. No proste teraz je december, tak pred mesiacom. Novembri. 3 týždne. Kámo. 3 týždne. Ale 4 to je dala tak. Musíš si pokazať, lebo ja ti dám svoju. Ne! Nevadí. Ja si to vážim, to sme tu nechali my. Tam sme mentorské aj. Aké je moje najobľúbenejšie zviera? Pes! Ne! Ne, ja viem, to je ten puma. Ne. Počka. Ne. Tiger. Ne. Čo? Gepard. Kurva. Nie, ty to si silný, ja sa bojím. Tak ty si to zaslúžíš. Čo? To mám ani jednu poznámku za správanie do prvého ročníka. No iba jednu. Aké máš známky? Taký. Ne, prosím, ja nechcem.
Na druhou stranu. Ale daj mi normálne. Daj normálnu. Ne, daj sa na... Daj ako ja tebe. Tvrdé. Ah! Čo a? Dobre, to je naša štvrtá otázka, že? Áno. A toto je z tohoto špeciálny koniec. Takže... Čo? Čo?